Ahojte, volám sa Mirka, som prvá vicemiss hasička Československo za rok 2015 a dnes sme na námestí pri Euroveji a ideme sa opýtať zaľúbených, či sa tešia na Valentína. Stretli sme tu Karolínky a chceme vedieť, či sa tešia na Valentína. Tak, ja sa teším, budem ich tráviť s kamarátkami, lebo frajer nejak nie. A pôjdeme do kina, vezmeme Nutellu a užijeme si to. A ty? Tiež presne, kamarátky sú život a na Valentína je to najlepšie a podľa mňa zatiaľ pre nás možnosť. A chystáte sa na Valentína aj na bubble tea? Jasné, mne to neuveriteľne chutí a je to super. A hlavne táto nová valentínska edícia. A ty, ako chutí ti to? Presne, je to výborné na Valentínsku, určite tiež pôjdeme pozrieť, aj kľudne s Kajkou. Tešíte sa na Valentína? Áno, tešíme, máme dohodnutý zájazd do Londýna, takže bude to zaujímavé. A čo darčeky? Máš niečo pre neho pripravené? Zatiaľ ešte stále vymýšľam. Takže tajomstvo. Áno, tajomstvo. Tešíš sa na Valentína? No, v podstate sa aj teším, ale strávim ho asi športovo tento rok. A máš nejaké prekvapenie pre svoju partnerku? Zatiaľ nemám žiadne, ale dúfam, že budem doma. A čo tak Babelogy? Tak Babelogy je prekvapenie samé o sebe. Oslavuješ nejako Valentína? No, stredou sa chystáme ísť do kina zatiaľ. Všetkým zamilovaným a aj tým, ktorí ešte zamilovaní nie sú, prajeme krásneho Valentína. Daj sem, ja sa to opýtam teba. Tešíš sa na Valentína? Ako ho plánuješ stráviť? Teším sa na Valentína a ešte neviem zatiaľ, ako ho strávim. A máš nejakú lásku? Lásku? Zatiaľ oficiálne nie. Čiže žiadny vážny vzťah? Nie. Takže viac vážnych vzťahov?